Ahoj, ja sa vám hlásim zo Sinajskej púšte. Minule sme spomínali tzv. Ježišovu modlitbu. Ježišova modlitba je v podstate vzývanie Ježišovho mena, Pane Ježišu Kriste. A k tomu pripojujeme univerzálnu všeobecnú prosbu, ktorá zahrňuje v podstate všetko. Zmiluj sa nado mnou. Pane Ježišu Kriste, vzývanie, zmiluj sa nado mnou. Univerzálna všeobecná prosba v každej potrebe. Boh totiž najlepšie vie, čo potrebujeme, a preto jemu nemusíme nič vysvetľovať. Jemu nemusíme hovoriť: Pane Bože, prosím ťa, uzdrav ma, mám takýto problém, poznáš, vieš, čo mám v rodine, aké problémy, skrátka pomôž mi v tej a v tej veci. Boha nemusíme o ničom poučovať. Boh tento v podstate vie aj bez nás a mnohé veci vie o mnoho lepšie ako my. O nás a o našich potrebách. Teda naše potreby mu nejak veľmi vysvetľovať nemusíme. Stačí, ak v tejto prosbe sa obrátime na Boha a povieme: Pane, zmiluj sa nado mnou. Teda ty vieš. Nechávam to na tebe. Ty, Pane, vieš, čo potrebujem. Obraciam sa na teba. Vzývam ťa. Prosím ťa. Príď a zasiahni. To bola vlastne posledná téma, o ktorej sme hovorili, Ježišova modlitba, ale dnes, a to je práve z toho dôvodu, že mnohí, keď sa povie Ježišova modlitba, tak myslia: aha, Otče náš. Otče náš väčšinou nenazývame týmto slovom Ježišova modlitba, i keď určite ako bolo by správne sa aj takto vyjadriť, pretože je to modlitba, ktorú nás naučil náš Pán. V tom prípade, ale my teda na rozlíšenie hovoríme, že to je modlitba Pána. Jedného dňa apoštoli prišli za Ježišom a hovoria mu: Pane, nauč nás modliť sa, ako Ján naučil svojich učeníkov modliť sa. Nauč nás modliť sa, pretože každý učiteľ, duchovný učiteľ, okrem iného samozrejme, učí svojich žiakov, svojich učeníkov tiež, ako sa modliť. A tak Ježiš pri tejto príležitosti hovorí: keď sa modlíte, hovorte: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Určite mnohí z nás túto modlitbu poznáme, ale keď sa nad tým tak zamyslíme, tak o čom vlastne je celá táto modlitba? Je to v podstate modlitba prosby. Ježiš nás učí obrátiť sa na Boha ako na svojho Otca, teda obrátiť sa na Boha nie ako na nejakého vzdialeného, nedostupného, neviditeľného, nedosiahnuteľného. Skrátka, Ježiš nám hovorí: ten, s ktorým hovoríte, je živá osoba a je vám tak blízko, že ho nazývajte svojím otcom. Nazývajte ho takým dôverným oslovením: Otče náš. Zaujímavé, že to nie je modlitba, ktorá by bola individualistická. To znamená, že nie je to modlitba, ktorú by sme mali chápať ako modlitba jednotlivca, ja a ty. Otče môj, teda keď ja rozprávam, tak nehovorím za seba, iba za seba, ale hovorím za nás. Za nás, tvoje deti. Otče náš. Obraciame sa k tebe, my, tvoje deti. Preto teda ho nazývame otcom, ale nie mojím otcom, ale naším otcom. Teda
Otče náš, ktorý si na nebesiach. Teda odveká predstava človeka, že Boh nie je tu, pozemšťan, teda nie je to niekto odtiaľto, ale je to niekto, ktorý je z toho vyššieho sveta, z tej vyššej sféry, teda ktorý je na nebesiach. Čo sú to vlastne nebesia? V každom prípade nebesia označujú v tomto prípade nie oblohu, obloha ako nejaká klemba, ktorá je nad nami, vesmír, ktorý nás obklopuje. Skrátka, nebo je miesto, nebo je stav, priestor, nazvime to ako chceme, kde je Boh. Otče náš, ktorý nie si tu v tomto našom materiálnom svete, ale ktorý si v tom hornom, duchovnom, vyššom. Vyššom nemyslím teraz na základe našeho pozemského merania, teda dole, smerom k stredu Zeme je dole a smerom hore do vesmíru. My vieme, že skrátka, nakoľko teda Zem je gulatá, tak v tom prípade hore je tam, aj tam, aj tam, aj tam. Teda, ktorý si tam hore, znamená, ktorý si mimo našej Zeme, ktorý si tam ďaleko niekde od nás. Aj to je už tá predstava, že Boh je od nás ďaleko. Práve tým, že nazveme ale Boha Otcom, znamená to, že je niekto, kto je v tejto chvíli, napriek tomu, že je na nebesiach, tak tie nebesia sú niekde tu blízko. Že tie nebesia sú vlastne na dosah. Pretože Boh, Otec, ma počúva. Prečo ma vlastne Boh počúva? Lebo som jeho dieťa. Pretože sme jeho deti. Preto nás počúva. A preto my spoločne, solidárne, my jeho deti, nie vlastné deti, teda jeho syn, jednorodený syn Ježiš je iba jeden jediný, jeho vlastný syn, ale my sme jeho deti adoptívne. Teda tie, ktoré my nie sme rovnakej prirodzenosti ako Boh, preto nás Boh nemohol splodiť, inak by sme boli vlastne aj my, bohovia. My máme svojich vlastných rodičov, svojho vlastného otca, ktorý je určite človek, ale Boh, ktorý je na nebesiach a ktorý je našim otcom, je našim otcom v zmysle prenesenom, alebo inak povedané v zmysle adoptívnom. Je to náš adoptívny otec. Teda keď sa už na neho obrátime, na toho nášho adoptívneho otca, Otče náš, ktorý si na nebesiach, tak začneme vyslovovať prosby. Začneme ho prosiť. A tých prosieb, ktoré mu vyslovíme, je celkom 7. Prečo 7? Sedmička vždy bola považovaná za dokonalé číslo. Prečo dokonalé? Pretože predstavuje svet duchovný, ako aj svet telesný. Duchovný svet je trojuholník, teda Otec, Syn, Duch Svätý, Najsvätejšia Trojica, Boh, v podstate ten Boh, ktorý je našim Otcom, ten, ktorý je na nebesiach, ktorého sme oslovili, je nejakým spôsobom predstavený ako trojuholník, ako niekto, kto je trojjediný. To znamená, že Otec, Syn, Duch Svätý, trojuholník predstavuje duchovný svet. Tento náš materiálny svet v podstate je predstavovaný 4 svetovými stranami, a to je na jednej strane sever, juh, potom je východ a západ. 4 svetové strany, teda 4 akoby rohy toho štvorca a tu nás sú 3 rohy trojuholníka. Teda 3 duchovný svet, 4 materiálny svet, dohromady celý svet, duchovný i materiálny, to znamená všetko univerzálne, čo nás obklopuje, všetko duchovné a všetko fyzické, materiálne
je vlastne sedmička. Sedmička je teda symbol dokonalosti, dokonalého čísla. Boh, trojica, duchovný svet, trojuholník, 3, svet, 4 svetové strany, štvorec, štvorka predstavuje materiálny svet. Dokopy 4 plus 3 je 7. A 7 je aj prozieb, ktoré prednášame Bohu práve v tejto modlitbe. Z toho 3 prvé prosby sú obrátené na svet duchovný, Boží, priamo na Boha. A tie 4 sú akoby tie pozemské, naše ľudské potreby, o ktoré ho prosíme. Prvé 3. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja. To všetko je Tvoje. Meno Tvoje, kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja. Môžeme povedať, že tie 3 duchovné veci sú Tvoje a my chceme, aby Tvoje veci boli podľa Teba. A prosíme ťa, aby naše veci boli tak, ako to potrebujeme my. Tvoje meno nech sa posvetí, nech sa stane známym. Boh nepotrebuje, aby jeho meno nejakým spôsobom v nebi bolo posvetené. Alebo my vlastne v tejto prosbe máme takú túžbu, aby Božie meno bolo posvetené medzi nami. Skrátka, aby ľudia Boha poznali, aby Boha si vážili, aby Boha si uctili, aby k Bohu smerovali. Lebo my vlastne prosíme za nás, Tvoje deti. My sa obraciame na Teba ako svojho Otca a prosíme za nás, Tvoje deti. To znamená, že Tvoje meno nech sa posvetí medzi nami, ľuďmi. Nech je Tvoje meno známe, nech Ty si medzi ľuďmi známy, nech ľudia sa na Teba vždy vo svojich potrebách obrátia a nech vlastne to Tvoje meno je všade po celej zemi osvetené. Príď kráľovstvo Tvoje znamená, že my túžime potom, aby Božie kráľovstvo sme mohli prežívať. Príď kráľovstvo Tvoje. Ono Božie kráľovstvo je to Božie kráľovstvo, je u Neho. Ale my by sme chceli nejakým spôsobom do Neho patriť a preto hovoríme, aby to Božie kráľovstvo prišlo, v podstate, aby sme my prišli do Neho, alebo ono, aby prišlo do nás, skrátka, aby sme nejakým spôsobom aj my boli v tom Tvojom kráľovstve, kde Ty si. Príď kráľovstvo Tvoje. Teda, už sme povedali prvé 2, posväť sa meno Tvoje, chceme, aby Božie meno sa stalo známym, aby ľudia Boha spoznali, uverili v Neho a aby si ho uctili. Príď kráľovstvo Tvoje, to sa týka niečoho budúceho, teda čo chceme, aby sa uskutočnilo, teda aby sme my v podstate celú svoju večnosť prežívali v Božej prítomnosti, v Božom kráľovstve, inak povedané, v nebi. A buď vôľa Tvoja, staň sa Tvoja vôľa, zase hovoríme, Tvoje meno, Tvoje kráľovstvo, Tvoja vôľa. Chceme, aby sa uskutočnila Tvoja vôľa. Prečo chceme, aby sa Božia vôľa uskutočnila? Prečo nepoviem, že ja chcem, Bože, aby to bolo podľa mňa? Chcem, aby moja vôľa sa uskutočnila. Nie. Chcem, aby bola Tvoja vôľa. Prečo? Pretože ja už mám takú skúsenosť, že keď som rozhodol o niečom, tak mnohokrát som to ľutoval. Pretože ja veci často nedomyslím správne a potom ľutujem, že som sa rozhodol, ako som sa rozhodol. A často vlastne pozorujem, že Božie rozhodnutie je o mnoho lepšie, aj keď ja som si v tej chvíli myslel, že je to pre mňa nevýhodné, rozhodol som sa podľa seba, potom som to ľutoval, pretože to Božie bolo koniec koncov zase len lepšie. Takže keď ja hovorím buď vôľa Tvoja, teda tak ako Božia vôľa je v nebi je všetko podľa Božej vôle, tak aby aj tu na zemi veci boli podľa Božej vôle. Nie podľa toho, ako si my určíme a hlavne, keď si to určíme, aby sme nejakým spôsobom neišli proti Božej vôli, tak ako sa to stalo trebárs v raji. Božia vôľa bola to, ale diabol pokúša vlastne Adama a Evu, aby neurobili podľa Božej vôle, ale inak. Podľa seba.
My chceme, aby to nebolo podľa seba, podľa diabla, my chceme, aby to bolo podľa Boha, teda aby bola Božia vôľa. Prečo? Pretože my vieme, aká je Božia vôľa. To nie je, že my hovoríme o niečom neznámom. Božia vôľa nie je nič iné ako láska. Boh chce nás milovať. Boh nás chce obdarovať svojou láskou a Boh očakáva, že my budeme milovať Jeho. A aby tá láska bola nielen medzi nami a Bohom, ale aj medzi nami ľuďmi navzájom. Tá bratská láska, teda chceme, aby my sme boli ako bratia a sestry, preto sa na Neho obraciame ako na svojho Otca. Buď vôľa tvoja znamená príď tvoja láska. Božia láska, príď. A keď si to tak uvedomíme, hovorili sme o 3 prvých prosbách, ktoré sa obracajú na Boha, na Jeho veci, na Jeho meno, Jeho kráľovstvo, Jeho vôľu. A v skutočnosti sme hovorili, že ak ľudia príjmu Božie meno, znamená, že uveria v Neho. Ak príde Božie kráľovstvo, naplní sa naša nádej, ktorú očakávame, skrátka nádej na večný život, nádej, že aj my budeme v tom Božom kráľovstve a v podstate to, čo nás vlastne aj v Božom kráľovstve, ale aj tu môže stretnúť, je vlastne Božia vôľa a to je Božia láska. V skutočnosti teda hovoríme o viere, ľudia uveria Božie meno, viera, nádej, príde Božie kráľovstvo, budeme prežívať večný život, na to sme čakali, v to sme dúfali, to je naša nádej a láska je tá, ktorá zostane navždy. Pretože viera skončí. Skončí vo chvíli, keď vstúpime do neba, to je jasné, už končí viera. Nádej skončí vo chvíli, keď už sa konečne naplní naša nádej, že vstúpime do Božieho kráľovstva a láska tá bude trvať večne. Teda tá Božia vôľa, ako v nebi, tak i na zemi, Božia láska, tá jediná zostane na veky. Posväť sa meno tvoje, teda viera, prijatie Božieho slova, uveriť v Boha a žiť pre Neho tu na zemi, to má svoj dočasný charakter. Viera je do času. Nádej, očakávanie budúcej blaženosti, očakávanie Božieho kráľovstva, že príde, že my vstúpime do neba. To je vlastne tá nádej, ktorá tiež zanikne vo chvíli, keď už sa to splní. Už potom nebudeme nič dúfať, lebo už to budeme prežívať. A láska je vlastne to, čo zostane navždy. Povedali sme si teda prvé 3 prosby, viera, nádej, láska. Tá jediná láska zostane. My potom ale prosíme 4 ďalšie prosby, ale to už sú tie naše pozemské. Sever, juh, východ, západ, náš pozemský svet. Už nehovoríme tvoje meno, tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa, ale už hovoríme chlieb náš každodenný daj nám dnes, odpusť nám naše viny, ako ich my odpúšťame svojim vinníkom, neuveď nás do pokušenia a ešte 4. zbav nás zlého. Evidentne, zo začiatku sme sa obracali na Božie veci, tvoje meno, tvoje kráľovstvo, tvoja vôľa a teraz sa obracame na naše veci. Chlieb je náš každodenný, odpusť nám naše viny, rovnako ako to robíme my. Neuveď nás do pokušenia a zbav nás zlého. Zlého s veľkým Z, v podstate satana, diabla. Obraciame sa na problémy a problematiku, ktorú prežívame každodenne tu na zemi. Starosť, čo budeme jesť, čo budeme piť, ako budeme zabezpečiť. Vlastne starosť o náš pozemský život je pochopiteľná. Keď prosíme chlieb náš, každodenný, daj nám dnes, čo vlastne žiadame? No žiadame nie len chlieb, teda len ten konkrétny produkt, ktorý sa vyrobí z obilia, z múky a z vody a prípadne z nejakých kvasníc, ale my žiadame v tej chvíli všetko, čo potrebujeme pre život, teda pokrm,
A to nemusí byť len chlieb, to môže byť zelenina, ovocie, mäso, skrátka všetko, čo jeme, dobré, zdravé i nezdravé, potrebujeme i piť. Teda nielen chlieb jesť, ale potrebujeme aj piť. Tam už v tej modlitbe to nerozvádzame úplne dopodrobna. Pane Bože, daj mi, prosím ťa, dnes na obed nejakú tú rýžu, nejaké to mäso. K tomu, keď by bolo víno, tak si dám víno, keď bude pivo, tak si dám pivo, no prípadne nejakú vodu k tomu daj. Skrátka, už nerozvádzame to dopodrobna, ale je jasné, že náš každodenný chlieb, to znamená každý deň niečo potrebujeme, tak to je nielen jedlo, to je aj nápoj, ale nielen nápoj, my potrebujeme každý deň a každý niekoľkokrát za minútu, 20 krát za minútu potrebujeme sa nadýchnuť, vydýchnuť, my potrebujeme vzduch, potrebujeme kyslík. Veľmi rýchlo by sme si uvedomili, čo všetko vlastne zahrňuje chlieb náš každodenný daj nám dnes, ako náhle by sme sadli do nejakého kozmickej lode a zrazu zistíme, čo budeme dýchať? Tu nie je kyslík. Čo budeme jesť? Tu nie je jedlo. Čo budeme piť? A nie len to, je tu prenikavá radiácia, za chvíľu nás to tam tu zničí a tak ďalej. To znamená, že prosíme ťa, daj nám aj ochranu atmosféru, ozonovú dieru za cel, skrátka, aby nás slnko nespálilo, aby sme nedostali rakovinu. Chráň nás od všetkého, čo prichádza škodlivé z vesmíru, prenikavá radiácia a tak ďalej. Chlieb náš každodenný, všetko to, čo potrebujeme dýchať vzduch, potrebujeme piť vodu, potrebujeme niečo jesť, potrebujeme primeranú teplotu vzduchu, keď tu bude minus 50 stupňov, tak zamrzneme. Keby som išiel na Mars, tak v noci asi neprežijem. Dobre, mal by som kyslík, mal by som všetko, ale je tam hrozná zima v noci. Ale keby som bol na Merkúre alebo niekde, tak tam je tam hrozne 500 stupňov alebo koľko. Skrátka, neprežijem. To, že Boh nám dáva tú takú primeranú teplotu, že som v krátkych rukavoch, svieti nám slniečko, máme všetko to, čo potrebujeme, môže sa stať, že aj to nebude priaznivé. A teda aj počasie môže byť nepriaznivé, aj klimatické podmienky. A my keď teda prosíme, Pane Bože, daj nám také potrebné klimatické a všetky podmienky. Chlieb, skrátka, daj nám náš každodenný, to, čo každý deň potrebujeme. Ty vieš, že potrebujeme nejakú primeranú teplotu, no najlepšie tak okolo tých 20 stupňov, keď už je mínus, tak to potrebujeme kúriť zase. Tak v tom prípade, ak teda počasie to nedovolí, tak zase, aby sme mali čím kúriť, aby nám Rusi nezastavili plyn. A keď nám vypnú elektriku, Bože chráň, lebo všetko prestane fungovať. Teda aj elektrika je náš každodenný chlieb. Keď povieme, že chlieb náš každodenný daj nám dnes, tak povieme, aby nám svietila elektrika, skrátka, aby išla elektrika, aby sa niečo nestalo, aby nevybuchla atomová elektráreň, aby teroristi neprišli sem, aby nám nezačala vojna a tak. To všetko je náš každodenný chlieb. A samozrejme to, čo jeme, to, čo dýchame, to, čo pijeme, to, čo si obliekame, to kúrenie, to všetko, čo máme, elektriku, no ale aj internet, pretože keď spadne internet, tak ani to, čo teraz ja hovorím, vy vlastne sa nedozviete, lebo aj to k vám ide po internete. Takže pokiaľ chceme, aby Boh sa mohol šíriť toto moje posolstvo o modlitbe, tak prosíme ťa, internet náš každodenný daj nám dnes, ale zase na dobré. Nech sa použije na dobré, nie na zlé. Lenže, keď my už hovoríme o chlebe, tak nie je len chlieb pre pozemský život, ale existuje aj chlieb pre večnosť. Tomu hovoríme Eucharistia, telo Kristovo. Ježiš je živý chlieb, ktorý sa nám dáva. A teda, keď povieme chlieb náš každodenný, daj nám dnes, tak nemyslíme len chlieb, čo sa týka materiálnych potrieb, ale aj duchovných potrieb. Keď teda hovoríme aj ten duchovný chlieb, daj nám dnes, tak tým myslíme predovšetkým samozrejme Eucharistiu, ale nielen Eucharistiu, všetky sviatosti. Pokiaľ sviatosti, tak tým pádom daj nám aj kňazov, pretože bez tých kňazov nebudú sviatosti, bez sviatosti nebude Eucharistia, ani chlieb náš, ten duchovný. Skrátka, okrem toho nám daj kazateľov, daj nám tých, ktorí rozprávajú o tebe, ktorí vysvetľujú, daj nám učiteľov Božieho slova. Skrátka, daj nám aj tí, ktorí budú natáčať takéto vlogy, aby skrátka sme aj my mali tú duchovnú stravu, ten duchovný chlieb. Teda chlieb náš každodenný. Toto je všetko náš chlieb každodenný. Odpusť nám naše viny, to je skrátka tak životne pre nás neskutočne dôležitá prosba, pretože ak nám Boh neodpustí naše hriechy, tak v podstate to všetko ostatné je úplne zbytočné.
Bez Božieho odpustenia našich hriechov neexistuje spása, neexistuje nádej na večný život, neexistuje tá láska, ktorá zostane na veky, pretože hriech vytrháva z nás lásku, Božiu lásku, aj našu lásku vzájomnú. Každý jeden hriech, to je vlastne previnenie proti láske, pretože Ježiš povedal v podstate 2 prikázania, všetkých tých 10 Božích tu na Sinaji Pán Boh dal, kde sa práve nachádzam, práve dal tých 10 Božích prikázaní, ale Ježiš celé toto, aby to zjednodušil, tak to povedal, tých 10 povedal vlastne len v 2. V podstate aj Mojžiš to dal na 2 tabuliach, ako keby aj Ježiš to dal iba na tie 2 tabule, ale každú skrátil. Milovať Boha, milovať blížneho, milovať ľudí okolo seba ako svojich bratov a sestry. Teda hriech je nemilovať Boha a nemilovať blížneho. Láska je vytrhnutá z nášho vnútra. Božia láska, aj ľudská láska, láska k Bohu, láska k blížnemu a vzájomne. Teda pokiaľ chceme, aby Božia láska nás prenikala, tak je dôležité, aby nám Boh odpustil. Odpustil naše viny, aby uzdravil zranenie, ktoré hriech spôsobuje v nás a tým pádom, aby Božia láska zvíťazila. Teda, odpusť nám naše viny. Ale nehovoríme odpusť nám naše viny a bodka. My hovoríme odpusť nám naše viny, ako to robíme i my. Ako i my odpúšťame našim viníkom. O tom by sa dalo rozprávať strašne veľa, ale pokiaľ chceme, aby Boh odpustil viny nám, tak táto modlitba nám vždy, pokaždé, keď sa ju budeme modliť, vždy, keď budeme sa na Boha obracať ako svojho Otca, nám pripomenie, že my hovoríme v množnom čísle. Otče, náš. A znamená, keď hovoríme náš, tak hovoríme vlastne my. Nehovorím ja, a hovoríme my. A keď hovoríme my, znamená to, že sme tu nejakí bratia a sestry a on je náš otec. Lebo pokiaľ my všetci mu hovoríme, že je otec, tak tým pádom je jasné, že my sme jeho deti a keď sme deti toho istého otca, tak sme vlastne bratia a sestry. Ale ak sme bratia a sestry, ak my chceme, aby otec odpúšťal nám, tak my to musíme robiť im. A Boh ako dobrý otec, pedagóg a tak ďalej hovorí, ja tak budem odpúšťať vám, ako vy budete odpúšťať jeden druhému. Je to vaše rozhodnutie. Neodpustíš, neodpustím. Odpustíš, odpustím. Jednoduchá matematika. A Boh začína s tým ako prvý. On nečaká, že my sme tí prví, ktorí niečo robíme. Najskôr odpúšťa Boh nám a potom očakáva, že budeme odpúšťať. Nerobí to opačne, že počkaj, ty si ešte nikdy neodpustil, tak ja ani tebe neodpustím. Nie, Boh odpustí ako prvý. Máme také podobenstvo v Evanjeliu, kde sa hovorí, že boli dlžníci, prišli k tomu pánovi, dajme tomu král to bol, a teraz prišiel, hovorí, nemám čím zaplatiť, mal obrovský, neskutočný, strašne veľký dlh, nemal to ako vrátiť. A ten král mu to odpustil. A on potom vyšiel von a stretol tam nejakého spolusluhu obyčajného, od ktorý mu dlhoval, pár korún. A čo? Neodpustil. Vráť, čo si dlžen, vráť, čo si dlžen, vráť, čo si dlžen, inak bude zle. Čo nakoniec urobil ten pán? Aha, takto si ty odpúšťal. Celý dlh máš späť do väzenia, dokiaľ nezaplatíš do posledného haliera, neodídeš. Poučenie. Jasne povedané a vždy pri každom jednom opakovaní modlitby Otče náš znovu a znovu povedané. Odpusť nám naše viny, ako to robíme i my našim viníkom. Teda, ako robíme tým, ktorí nám nejakým spôsobom sa previnili. A potom sú ešte posledné 2 prosby. Neuveď nás do pokušenia. Je to taký zvláštny výraz, pretože v skutočnosti my vieme, že Boh človeka nikdy nepokúša. Prečo hovoríme, aby Boh nás nepokúšal? Prosíme ho, Pane Bože, nepokúšaj nás. V skutočnosti neuveď nás do pokušenia
v tomto prípade neznamená, že Boh by nás mal uvádzať do toho pokušenia, ale nedovol v podstate, pretože je diabol, ktorý nás môže pokúšať, tento svet nás môže pokúšať, iní ľudia nás môžu pokúšať, ako zase nezvalujeme všetko len na diabla, že len on nás pokúša, ale niekedy aj sami seba môžeme pokúšať a tým pádom nezvalujeme všetko na diabla. Ale kdokoľvek by nás chcel pokúšať, tak Pane Bože, ochráň nás. Neuveď nás do pokušenia. Ale pokušenie príde, to zase nechcem povedať, že Boh to nesplní, ale to, že my Boha prosíme, aby nás neuviedol do pokušenia, v podstate len prosíme o to, aby to pokušenie nebolo nad naše síly. Boh niekedy človeka skúša. A ono, keď človeka skúša, tak to v podstate vyzerá, že ho on pokúša. Jaký je ale rozdiel medzi pokúšaním, to čo robí trebárs diabol, že človeka pokúša, a aký je rozdiel medzi tým, že Boh človeka skúša, nie pokúša, skúša. Medzi skúškou a pokušením je obrovský diametrálny rozdiel. Totiž, keď diabol človeka pokúša, tak jeho úmysel, cieľ, čo chce dosiahnuť, je, aby sme padli. Skrátka, aby sme zlyhali. Chce nás zničiť. Účelom toho pokušenia je náš pád. Zmyslom, cieľom toho pokušenia je náš pád. Na rozdiel ale od toho skúška, ktorá nie je od diabla, ale ktorá je od Boha, nemá za úmysel náš pád. I keď navonok to vyzerá to isté, že teda skúška. Ale Boh nechce, aby sme padli. Boh chce, aby sme v tej skúške obstáli. Lepšie povedané, Boh chce, aby tá skúška nás pripravila na niečo ťažšie. Je to asi ako v škole. V škole tiež žiaci nemajú veľmi radi, keď ich niekto skúša. Dokonca si myslia, že tie skúšky, písomky a vôbec skúšanie, že to je kvôli tomu, že ten učiteľ ich chce vlastne zničiť. Nie, ja teda som učil na škole a nie je učil, a dokonca nie len na základnej, aj na strednej, aj na vysokej škole som učil, ale nie je účelom a nebol nikdy môj cieľ, aby som toho študenta, žiaka, aby som ho zničil tou skúškou. Ale záležalo mi a bol som na to hrdý, keď som vedel, že on to vie. Bol som rád, keď to vie, že získa dobrú známku, a keď treba neurobil niekto skúšku, tak chcel som, aby to, čo nevedel, aby sa to doučil a nakoniec tú skúšku vždy urobil. Ja si nepamätám, že by niekto u mňa, keď som vyučoval aj na fakulte, že by niekto tú skúšku vlastne neurobil. Každý nakoniec urobil, ale až teda keď to vedel. To znamená, že účelom tej skúšky nie je toho človeka zničiť, ale aby bol pripravený pre život. Boh, keď nám dáva skúšku, tak vždycky nám ju dáva takú, aby sa dala zvládnuť. A keď ju zvládneme, tak vtedy v podstate ako keby sme získali už určitú schopnosť. A keď potom príde diabol, a nie so skúškou, ale s pokušením, tak my vďaka tým skúškam už sme pripravení a dokážeme potom zvládnuť aj ten útok. Teda ako keby na ostro. Ako sa hovorilo na vojne, keď som bol na vojne, tak sa hovorilo, že ťažko na cvičišti, ľahko na bojišti. Teda, keď bude ťažká skúška, pomaličky, postupne budú tie skúšky namáhavé, ťažké a tak ďalej, ale nakoniec bude ľahko na bojišti. To znamená, keď príde skutočná vojna, keď príde skutočný útok diabla, tak vyhráme. Vďaka tomu, že sme mali tvrdé skúšky predtým. Lenže účelom skúšky bolo vyhrať a účelom pokušenia je prehrať. Teda, aby sme prehrali, aby sme padli, aby sme upadli do pokušenia a do zatratenia, teda to je samozrejme cieľom diabla. Neuveď nás do pokušenia znamená, Pane Bože, dávaj nám síce skúšky, vždycky postupne tak, aby sme ich zvládali, daj nám ochotu a vôbec v tých skúškach vždycky teda obstáť, zabojovať, aj keď teda sa nám možná, že ani niekedy nechce, ale dajme tomu, že daj nám schopnosť, ochotu, dobrú vôľu zabojovať. A ešte máme poslednú prosbu, veľmi takú úpenlivú, naliehavú a strašne krátko povedanú len
3 slovami. Zbav nás zlého. Zbav nás zlého. My vieme, že to zlo sme si privolali sami. My vieme, že od teba nepochádza zlo. Ale vieme aj to, že ty si nad zlom zvíťazil. Vieme, že Ježiš zomrel na kríži. Porazil diabla, porazil smrť, porazil všetko zlo, ale hlavne porazil jeho pôvod, jeho príčinu, ktorá je v neposlušnosti, ktorá je v hriechu. Ježiš prišiel na to, aby odstránil hriech. Preto sme hovorili, odpusť nám ako najskôr prvé, odpusť nám naše viny, lebo bez toho, že by nám boli odpustené viny, tak nemôžeme sa dostať ďalej. Nech obstojíme v skúškach a pokušeniach, skrátka, tak nás postupne veď, aby sme obstáli. Nespustí to na nás hneď všetko naraz, pretože to inak prehráme, ale pomaličky postupne si nás vychováme, pomaličky postupne si nás priveď až k tomu, aby sme skrátka obstáli. Ale to, čo ťa veľmi, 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 veľmi prosíme, zbav nás zlého. Teda to, čo sme už skutočne na seba privolali, to, čo sme si pripustili tak blízko, tak ako Adam, Eva, oni si toho diabla pripustili príliš blízko a už potom bolo to zlé. Skrátka, zbav nás zlého. Nielen toho zlého, s veľkým Z, diabla, ale aj toho zlého, všetko, čo v nás spôsobil. Hriech, tú bolesť, to zranenie, to všetko. Skrátka, uzdrav nás. Môžeme povedať, že zbav nás zlého, je inými slovami povedané, uzdrav nás, Bože. Toľko teda o modlitbe Pána. Dúfam, že sa vám trošku bude páčiť a prosím teda, aby ste si to pozreli. Prípadne, aby ste o tom dali vedieť iným ľuďom. Rozšírte informáciu, že skrátka o modlitbe je možné niečo sa treba aj dozvedieť a odkážte, zdieľajte, lajkujte prípadne, teda keď už uznáte za vhodné aj tento vlog, odoberajte tento kanál na YouTube a zase niekedy na budúce. Želám vám Božie požehnanie a želám vám, aby skutočne náš Otec vám žehnal.